Je 10. jún, začínajú pravidelné správy. Nemecká spoločnosť Fischer Automotive System dnes v Jagodine otvorila fabriku, v ktorej sa budú vyrábať autodiely a dodatočné príslušenstvo pre automobily vysokej triedy. Pri otváraní bol prítomný aj prezident Srbska Aleksandar Vučić, ktorý slávnostne spolu s predstaviteľmi nemeckej spoločnosti prestrihol pásku, čím fabrika oficiálne začala s výrobou. Vučić poďakoval majiteľovi nemeckej spoločnosti Klausovi Fischerovi, ako aj predsedovi zhromaždenia obce Jagodina Draganovi Markovičovi za to, že sa pustili do projektu, ktorého hodnota je 40 miliónov eur a že vytvorili 350 pracovných miest pre tamojších občanov. Premiérka Anna Brnabičová bola dnes na samite v Tirane a vyhlásila, že stretnutie v rámci samitu krajín Západného Balkánu bolo o mnoho ťažšie, než očakávala, vzhľadom na to, že namiesto všeobecných regionálnych tém sa najviac hovorilo o dialogu medzi Belehradom a Prištinou. Brnabičová sa snažila poukázať na všeobecné dobré výsledky a spoluprácu v regióne, ale téma sa stále zvrtávala na ťažké politické otázky týkajúce sa Kosova a Srbska. Prvé lietadlo leteckej spoločnosti Air Montenegro dnes ráno o 8:45 priletelo z Podgorice a pristálo na letisku Nikola Tesla v Belehrade, kde ho čakalo slávnostné privítanie a to prejazd cez vodné brány. Na lietadle nového čiernohorského národného leteckého prepravcu sa doviezli minister ekonomického rozvoja Čiernej hory Jakov Milatovič a výkonný riaditeľ Air Montenegra Predrag Todorovič. Na letisku ich čakal okrem iného aj Miodrag Mirkovič, výkonný riaditeľ pre obchodné záležitosti letiska Nikola Tesla. Spoločnosť NIS dnes s predstaviteľmi Ministerstva baníctva a energetiky a Ministerstva ochrany životného prostredia podpísala memorandum o spoločnej realizácii environmentálnych projektov. Zároveň táto spoločnosť podpísala aj dohody o spolupráci s 12 miestnymi samosprávami v oblasti vypracovania ekologických projektov, do ktorých NIS zainvestuje spolu okolo 107,5 milióna dinárov. Memorandum podpísali generálny riaditeľ ruskej spoločnosti Kirill Kyurdenev, podpredsednička vlády a ministerka baníctva Zorana Michajlovičová a ministerka ochrany životného prostredia Irena Vujovičová. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 9730 ľudí, z nich 210 malo pozitívne výsledky a 7 pacientov zomrelo. Situácia je momentálne stabilná, čo je podľa názoru odborníkov vďaka vakcinácii. Najväčšie percento zaočkovaných dospelých občanov je v Belehrade, 51,7%. Premiérka Anna Brnabičová zagratulovala okrem Belehradu aj občanom obcí Medvedie, Zreňanin, Svrliga, Zaječ, Čar, Šabac a Sombor, pretože tiež dokázali zaočkovať viac ako 50% dospelej populácie. Slovenské národné slávnosti po jednoročnej prestávke sa v tomto roku opäť budú konať a naplánované sú na 2. augustový týždeň, ide o dátumy 13., 14. a 15. august. Bolo tak dohodnuté na včerajšom zasadnutí, kde sa stretli členovia organizačného výboru. Sviatočnou liturgiou, dedinským pochodom a tzv. Fiakeriádou sa dnes v Belegiši oslávil sviatok známy ako Spasovdan. V kostole svätého otca Nikolaja bola odslúžená sviatočná služba, na ktorej boli prítomní viacerí duchovní predstavitelia z celej staropazovskej obce. Fiakeriáda bola tohto roku obzvláštnená tým, že okrem koniarov z Belegiša sa na programe zúčastnili aj koniari zo Starých Bánoviec a Nových Karloviec a verejnosť si mohla vychutnať pohľad na 20 fiakerov. V noci zo štvrtka na piatok bude pršať, no zajtra počas dňa už bez dažďa. Jedine po obede okolo 14. hodiny môžeme očakávať krátke slabé spršky. Inak počas dňa bude oblačno. Hodnoty na teplomery od 14 do 26 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. A ešte meniny dnes oslavujú dve mená, Čestimír a Margareta. Zajtra je v kalendári meno Barnabáš. To už bolo na dnes všetko. Želáme príjemný zvyšok dňa.